Takže čaute ľudia, moje meno je Muňo9 a ja vás vítam pri dnešnom videjku zo Simsov. Áno, a počujete ma, je to neobvyklé asi, lebo zatiaľ ste ma pri Simsoch nepočuli, ale konečne som to vyriešil, teraz už ma budete aj počuť. A hovorili ste, že mi to laguje, aj keď, no trochu mi to laguje, to máte pravdu. A nepýtajte sa, ako som to vyriešil, to prípadne niekedy neskôr, teraz nemáme moc čas. A skončili sme skoro tu, akurát ja som medzi tým hral svoju rodinku. Hej. A skončili sme tuto na gauči presne zo Summer, aspoň myslím. Ak si dobre pamätám, lebo video nebolo už dlhšie a to práve preto, že som riešil ten problém s tým zvukom. A ideme teraz už hrať. Čiže tuto si zoberieme porciu. Môžeme ísť skúkať pri tom telku. To robím preto, lebo Sims 4, neviem, či ste videli niekedy Sims 3, ale tam sa dala robiť vždy iba jedna činnosť. Aspoň myslím. Ja som ju nehral, ale videl som ju u niektorých youtuberov, nebudem menovať. A tam sa dala robiť iba jedna činnosť. Takže buď ste jedli, alebo pozerali telku. Či dal sa to tam? To je jedno, ale proste v niektorej staršej verzii Simsov sa to určite robilo takto. A teraz, ako vidíte, sa mi doplňa hlad, aj zábava. A iba jednou alebo dvomi šipkami, pretože mám šitnú telku, ináč by sa 2 až 3. Ale hlad sa vždy doplňa 3. Aj keď robíte pri tom hociakú činnosť. Ale nedajú sa robiť napríklad nejaké zložitejšie činnosti, naraz napríklad jedenie a hranie na kompe, hej. Prepáčte, trochu si kúšam nechty. A tak hráme, asi to zrýchlim. Počkať, ešte si dám stopky, hej. Aby som nezabudol a koľko môžeme natáčať. Ja neviem, ja to končím radšej skôr, aby som to vôbec ukončil, lebo viete, že tuto sa mi to automaticky vypne po 15 minútach. Ty po toto od dnes ideš spať rovno. No máte pravdu, laguje mi to. Ale to iba keď túto natáčam cez to, hej. Ináč je to v pohode. Dúfam, že budete vidieť aj myš. Počkaj, čo je? Štvrtok. Zajtra idem do práce. Dokiaľ? Idem, že? Áno. Teda dnes už aj. Aj zajtra, aj dnes. Ty už... To vieme. Ale však teraz nič nemám skoro. Všetko mám naplno, čiže sa môže vyspať kľudne aj dlhšie. Ale takéto lagy snad nevadia, hlavne, že to natáčam. Ináč iba tak pre zaujímavosť nebudem kvôli tomu natáčať nejakú 1-minútovú informačku. Aj keď sa videá nebudú niekomu páčiť, ak sa nebudú páčiť väčšine, hej, tak ja ich budem natáčať aj tak pre tých, pre ktorých sa aspoň páčia. Ak tam bude vždy že 0 lajkov a strašne veľa dislajkov, tak vtedy ich jedine nebudem natáčať. A tým, čo sa nepáči, tak nech ma nepozerajú a nemusia tam dávať ani ten dislike. Alebo ako chcú. Ale ak sa im nepáčim, tak nemusia tam proste za každým dať dislike. To som ja. Ináč ja za seba hrám akože Muňo9, hej, a to tu ja bežím, hej. To je fajn. Ty si urobil kafe? Či čo piješ? Čo piješ? Pitie mu doplňa hlad, podľa mňa buď ten džús alebo mlieko si dal. A zdá sa mi, že teraz, keď to narávam aj so svojím zvukom, mi to laguje menej, ale to je asi iba zdanie.
A Summer došla. Sorry, ale prepáč. Musím sa s tebou rozlúčiť. Kde to je? To môžem aj pripýtať dať, to je dobré. Keď neviete, kde, tak tu. Dobre, ty už si dopil, tak poď teraz rýchlo do práce. Sorry, nemám na teba čas. Príď neskôr. Tá tam bude teraz stáť až do neviem kedy. Práca volá. Ejda, musím tie videohry radšej. No, to sa takto občas bagne ten čas, že proste dám, aj keď dám turbo, tak proste ide to normálne. To sa mi občas tak bagne, ale to aj keď nenatáčam, to neviem, prečo v poslednom čase vidíte, že napríklad teraz to stopnem, hej? A nie je to stopnuté. No. Dobre, už to funguje. Pracujeme teda do 6, myslím. Nie, už do 7, no tak ale aspoň viac zarobím. Uvidíme koľko. Už máme hlad. Zase sa to baglo, no. Videli ste, ako sa ten čas preskočil? Už bolo 8 hodín a zrazu iba 5:30. Ešte hodinku. Tá mi tu teraz furt bude chodiť otravovať tá sama. A však poznáte. No, 342 to není zrovna najhoršie. Sice tam je, že mimoriadnu prácu a skvelú, no. Vidíte, toto je môj syn, tu vám môžem ukázať. To som ja. A ešte by tu mal byť môj druhý syn. Tento. Tí sa strašne podobajú. A žena už mi umrela. Smutné čo? Ani nie, lebo je to iba hra. Kde som? Na vecko, poď. Poď na vecko. Nemám čas sa starať, potom pôjdeš zhruba 7 minút. Neviem, to odhadujem, lebo som si nespustil na začiatku stopky. Áno, poď si. Ne, ideš. Poď navariť. Poď variť. Neideš na počítač. Nie. Vážne nie. Čo si chcel hrať Blickblock? Máš to za úkol, ale sa musíš dobre vyspať. Poď variť. Dúfam, že mi zase nebude horieť. To by som neprežil. V prvé by som to nemal z čoho zaplatiť. Zabava ti koleso. Tak poď zatiaľ hrať ten Blickblock. Nejdeš si povídať, ideš hrať Blickblock. Blickblock. To je taká čudná hra. Ja neviem. Môžeme sa aj pozrieť. No, zase až tak hrozne mi to nelaguje. To musíte uznať, že není to nič neprežiteľné. Ja to zrýchlim. Tam sem stopky, aby som lepšie videl. Máme zhruba 9 minút natočených. Mm, 50%, no to vyjde tak akurát. A na tomto kompe sa mu až 3 šípky doplňa zábava. To je zaujímavé. Zase si napiatie. Toto je najlepší rodokmen, ty koky. Najväčší, proste najlepší rodokmen. Koľko máš? 75 za to. Poď to dáš, výborne. Poď teraz túto otvoriť.
Vzít si porci. A kde je tá druhá? Ja som ju dal sem. No čo už? Poď si vzít porci. Čo s tým bucháš ty? Jeden mrňavý. Poď to rýchlo zjesť, šup. Potom pôjdeš spať. A rovno ešte prípadne pokecáš zo Samra, ak príde trošku skôr. Jedz to. Potom to aj odneseš, hej. A tu je ten pohár, že kam si ho dal. No ti tu smrdí ten pohár pri nose a neodneseš ho ani tak. Odnes, poď. A hen to zober. Sorry, teraz nemám čas na spoločenskosť. Poď zrýchli sa. Šup. Nehovorím nejak ticho, mne sa zdá, že hovorím ticho, ale to možno preto, že mám slúchatka iba. Už si skoro vyspatý. Samar bude ešte spať aspoň do tej 5. poď. No dobré. Jak sa aj zmenili svetlo presne o 5. Zavoláme Samar, poď k tráveniu času na pozornosť, ktorý už nespí. Či spí? Spíš? Samar spí. A ja nespím? Že zavoláme aspoň seba? To nemôžem, to čo je? Zavoláme Štefana. Štefan, poď sem. Štefan, nebudeš spať ináč tento je tohto syn. Toto je môj spolužiak ináč. Samozrejme, že sa tak nevolá, však ani ja sa nevolám tak. Prečo spia všetci o 3/4 na one, tak poď tuto. Pod sklidiče. Šlechtit, toto jediné nemôžem šlechtiť. A potom poď aspoň závidom. Čo tu všetko máš zaujímavé? Iba to posklidzu, ja to potom predám hromadne všetko. Sem sa daj. To je nejaký čudný bug. Nedá sa to vysvietiť. Áno, chcem ich naozaj predať, výborne. Na tomto sa celkom dobre zarába. Keď som to išiel robiť, mal som 400. Počkať. Ona sa strašne podobala na moju mŕtvú manželku. Samozrejme iba Simsa. Koľko je? 11. Dobre. Čiže 13 v podstate. Tak to je blbé. Tak máme ešte chvíľku čas. Ešte tak minútku. Neviem. No ne, ja to asi už radšej ukončím. Ja to ukončím teraz, ako potom ešte budem natáčať, ale radšej sa rozlúčim už teraz, lepšie ako inokedy. Čiže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak zanechajte like, koment a pri najlepšom odber. Ak sa vám nepáčilo, tak nedajte like, nedajte odber, nedajte koment alebo dajte kritický koment. Teda nie kritický, akože nejaká katastrofa, ale nejaký zlý. Lúči sa s vami Muňa 9 a majte sa. Čau, čau. A teraz budem ešte teda chvíľu natáčať. Aspoň som sa rozlúčil. On si to obehol zozadu. Si znudená. Ťa nabudím.
Čiže asi sa to niekde usekne. No, už sa usekne. Ako keby som to...